Krvácanie z nosa. Niečo, čo podľa mňa dosť ľudí trápi, ale málo kde sa o tom hovorí. A myslím si, že ešte menej sa rieši to, ako sa toho zbaviť definitívne. Je to vec, ktorá mňa osobne trápila od detstva až do nedávneho obdobia a podarilo sa mi to úspešne vyriešiť. A v tomto videu by som s vami rád zdieľal metódy, ktoré fungovali pre mňa. Pokúsim sa vám podať veci, ktoré môžu spôsobiť krvácanie z nosa a to, čo najviac pomohlo mne. No najskôr mi dovolte vám trošičku objasniť môj konkrétny prípad. Ja som sa s týmto stretával už ako malé dieťa. Niekedy to bolo pri tom, ako som sa ako decko špáral v nose, niekedy to bolo pri tom, že som sa nejako agresívnejšie vysmrkal, niekedy to bolo pri tom, že som proste na karate dostal takú slabú po nose a už to proste krvácalo, už to išlo. A väčšinou takéto niečo vedelo spôsobiť to, že som mal proste obdobie, kedy mi proste viacej krvácalo a častejšie krvácalo z nosa. Hej. Počas toho, ako som chodil na karate a proste mal som tieto problémy, tak som vyskúšal nejaké vatičky, ktoré proste si dáš do nosa a on sa ti to tam rozpustí a zároveň ti to zaschne. To potom ako si prestalo na mňa fungovať a začalo sa s tým, neviem ako to proste popísať, prestalo to fungovať, hej. Takto sa to vlastne striedalo, že som mal proste obdobia, kedy mi nekrvácalo, obdobia, kedy mi krvácalo a nevedel som to častokrát nejak ovplyvniť, hej. No potom tieto veci v podstate vymizli. A neskôr som sa ako takmer dospelý človek už stretol s tým, že mi krvácalo proste len tak. Hej. Moment, kedy som sa rozhodol s tým agresívne niečo robiť, bol ten, kedy som mal jedného dňa privítať proste priateľku a namiesto toho, aby som ju išiel objať a poboskať, som musel zo seba zhodiť proste batoh a hľadať rýchlo vreckovku, pretože sa mi len tak z ničoho nič spustila krv jak z prasaťa. A nevedel som to nejak zastaviť, hej. Toto bol moment, kedy som sa fakt nasral a začal som s tým niečo robiť. Dôvod, prečo si myslím, že som to tak dlho odkladal a som si myslel, že však to je jedno, že nejak sa to spraví, je ten, že ja som človek, ktorý sa už nejakú tú dobu svojmu zdraviu venuje a tak som počítal, že to nejakým spôsobom samo od seba prestane. Hej. V tomto období, alebo tesne pred týmto obdobím sa mi fakt diali aj také situácie, že sa mi spustila krv z nosa, keď som sa len nejako predklonil, alebo napríklad, čo som pre vás natáčal video, ako vybudovať svaly zadarmo, mohli ste tam vidieť záber, v ktorom robím kliky v stojke. Tak aj pri tomto záberi sa mi stalo, že sa mi proste spustila krv z nosa po nejakej chvíli, čo som bol dole hlavou a musel som rýchlo proste niečo robiť, aby som tu nezakrvácal koberec. Po tomto období som sa fakt že naštval a začal som hľadať nejaké riešenie a presne to riešenie s vami budem v tomto videu zdieľať. Predtým ako vám sem hodím presne tú vec, ktorá mne konkrétne pomohla, by som ale rád ešte podotkol, že veci ako dobrý jedálniček, kvalitný spánok, dostatočne vlhké prostredie a pravidelný pohyb a cvičenie boli pre mňa odškrtnuté veci. Hej. Pokiaľ si človek, ktorému krváca z nosa a nemáš poriešených týchto niekoľko vecí, čo som teraz vymenoval, tak ani nerieš to, čo ti práve poviem. Dobre? Pokiaľ urobíš tieto 4 veci a stále ti bude krvácať z nosa, tak potom sa môžeš inšpirovať tým, čo ti ja podám. A pokiaľ by si s týmito vecami potreboval pomôcť, tak dole v popise v prvom linku si môžeš so mnou naplánovať konzultáciu. Čiže čo som ja robil, je, že som si samozrejme našiel nejaké najčastejšie príčiny toho, že prečo človeku môže krvácať z nosa. A z toho, čo som ja už teda robil a čo mi prišlo absurdné pre mňa, mi asi najlogickejšie vyšlo to, že mám deficit vitamínu C. Dávalo mi to vtedy zmysel, pretože vitamín C som dlhodobo nejak proste nesuplementoval a taktiež som nejedol veľa potravín, ktoré by ho v nejakom veľkom množstve obsahovali. Takže som sa rozhodol v lete nejak 2 týždne každý deň suplementovať vitamínom C a prestalo to. Hej, ako keby to bola tá jediná vec, čo mi chýbala, prestalo mi krvácať z nosa. Hej. Takže som sa rozhodol, že budem pokračovať v tom, že budem suplementovať vitamín C, pretože mi to očividne pomohlo. Potom som išiel na dovolenku, na ktorú som si zabudol vitamín C vziať ako jediný. A na konci tej dovolenky, čiže to bol nejaký týždeň, čo som bol bez vitamínu C, sa mi zase spustila krv z nosa. A vtedy som si bol už tak viac menej istejší v tom, že OK, asi to fakt bude vitamínom C, lebo proste teraz som ho týždeň nebral a zase sa mi to spustilo. Čiže to bola vec, ktorá chýbala mne. Pokiaľ nerobíš tie 4 veci, čo som spomenul,
nemáš to poriešené, tak je dosť možné, že najskôr by si mal poriešiť to. Ale pokiaľ sú to ľudia, ktorí sa strávajú zdravo, hýbu sa, majú poriešený spánok a hlavne nežijú v nejakom extrémne suchom prostredí a majú nejakú vlhkosť vo svojej izbe, kde bývajú, tak pokiaľ tí ľudia toto už majú poriešené, tak je dosť možné, že ten vitamín C je ako taký ten posledný maličký kus pucle, ktorý potrebujú tam ešte dať na to, aby tento problém vyriešili. Takisto chcem zdôrazniť, že popri tom, ako som bral ten vitamín C, tak som si dával obrovský pozor na ten nos. Snažil som sa ho nedotýkať, nedrgať, lebo fakt ja som to mal také citlivé, že pokiaľ by som urobil toto, tak by sa mi to spustilo. Žiadne, pokiaľ sa tu niekto špára v nose, tak na to rovno zabudni. Pokiaľ sa chceš vysmrkať, tak fakt len keď musíš a fakt, že proste jemne a dať si pozor na to, aby si ten nos nejako nestláčal. Žiadne agresívne pohyby, nejaké prudké predklony dopredu, stojky, to vyvaruj sa tomu na nejaký čas, dobre? A ten vitamín C potom podľa mňa svoje urobí. Takto vyzerá zloženie vitamínu C, ktoré beriem ja a ja beriem nejakých 1000 mg denne v podobe nejakého prášku, že si dám proste jednu malú odmerku do vody, zamiešam, vypijem. Toto bolo to, čo chýbalo mne na to, aby som proste sa zbavil krvácania z nosa na dobro. Neskôr, keď už som to C-čko začal fakt, že dlhšie užívať, tak som zaregistroval aj to, že občas som sa fakt akože nejak, ešte keď som to povedzme, že nemal úplne zahojené, tak som sa fakt, že vysmrkal a našiel som si proste krv na vreckovke. Že proste asi som si porobil tú žilku alebo niečo. Tak za normálnych okolností by mi tá krv začala tiecť a nevedel by som to zastaviť. Lenže teraz, keď som proste to C-čko už nejakú dobu užíval, tak z nejakého dôvodu, aj keď som si, poviem to tak, že rozbil tú cievu alebo jak to nazvať, viete čo myslím, tak jednoducho mi tá krv z nosa, poviem tak, že nechcela tiecť, alebo jak to mám chápať, nerozumiem sa tomu, nemám na to vedecké vysvetlenie. Ale fakt je, že potom ako som proste dlhšie bral to C-čko, tak aj keď sa mi stalo, že som sa proste vysmrkal a som videl, že je na tej vreckovke proste krv, že som si nejak porobil oné, lebo tie žily mám ja citlivé asi, tak proste tá krv z nosa mi tiecť nechcela. Toto je veľmi amatérsky vysvetlené, ale je to to, čo sa mne stalo. Určite mi napíš do komentára, že či pre teba fungovalo rovnaké riešenie, mňa to zaujíma. Takisto pokiaľ by si chcel podobný typ videí vidieť častejšie, tak jednoznačne na tento kanál môžeš dať aj odber, pretože na tomto kanále často riešime naozaj zaujímavé veci. Pokiaľ poznáš niekoho, komu krváca z nosa a rád by si mu pomohol, tak mu toto video zdieľaj a ja sa s tebou lúčim a vidím pri ďalšom videu.